Urobíme si krátku prehľadku stánku. Stánok Retail sa nachádza v pavilóne číslo 5, potom Eplan sa nachádza v 6. Toto je roh stánku. Začíname túto jednoduchými kompaktnými skrinkami. Hneď vedľa je reštaurácia, ale hlavne hlavné novinky a integrované chladiace systémy. Toto je chladiaca jednotka zabudovaná v boku skrine, aby nezavazala na dverách. Ja neviem, či sa toto presadí. No a hneď ďalej je chladiaca jednotka zabudovaná hore. Hore na skrini. Je to úplne integrované vnútri. A vnútri sa teda nasáva ten teplý vzduch a potom sa chladí. Toto sú uzamykania skriň závislé od polohy hlavného vypínača. No a pokračujeme ďalej. Toto sú IT-čkové chladiace riešenia, konkrétne uzavretá LPC-čka. To znamená modul LPC, taký normálny a uzavretý vlastne. Hneď vedľa je núdzový management IT-čkový. A hneď vedľa je micro data center. No a ďalej pokračujeme rozvodom prúdu. Tu je prvá zostava. Reline Compact, to ja vlastne ani nepoznám. A Reline štandardný, ale toto je Reline Compact. To je pravdepodobne úplne novinka. Nepoznám vôbec. Tuto sú rozvody Relineovské pre rôzne komponenty, či Siemens, Schneider a tak ďalej, ale hneď zase, to je zaujímavé, prechádzame hneď zase do chladiacich riešení. A síce chladenie vodou, to je spätná chladiaca jednotka, výmenník tepla, hneď tu je ďalej výmenník tepla HD, nasadení pod striekajúcou vodou. Toto je nový strešný ventilátor. Toto sú štandardné klimatizačné jednotky, na podiv sú tu zase klimatizačné dvere. A toto sú výmenníky tepla vlastne, pardon, toto sú filtroventilátory, štandardné, nič zvláštneho. Tuto sú riešenia na ovládanie, alebo teda kontakt človek-stroj. Ďalej bežné skrine, TS8-čkové, ovládacie riešenia trošku, ale len celkom námatkovo. Toto je hlavná recepcia. Dobre, a poďme ďalej teraz. To bude trošku zaujímavejšie, myslím si. Tuto študenti predvádzajú niektoré nástroje naše, alebo teda naše náradie, ktoré budeme dávať skôr ako darčeky, že vraj. No a toto som pred chvíľou absolvoval, je to vlastne prehliadka Retail Innovation Center, ktoré sa nachádza v Haigeri. A ľudia sa tam prechádzajú, je to celkom dobré, len ja si myslím, že kvalita obrazu by mohla byť lepšia. Tu máme Sekarex, to znamená strihanie káblových žľabov na správnu dĺžku. No a ďalej samozrejme, toto sú ešte pult s novými svietidlami. Tu robia veľmi veľkú reklamu, čo je síce fajn, len tá cena. Perforex, toto je systém Perforex, je tu v prevádzke, nejako nie je veľmi hlučný, lebo nereže, keby rezal, tak to by bolo určite niečo značne iné. No a ďalšia časť tanku je venovaná prakticky už len styku s Eplanom, alebo návrhu celkovo Eplanu všeobecne. A to je táto časť tanku. Eplan je tu viac menej viditeľný úplne všade. Toto sa týka všetko návrhu, je tu značne menej ľudí zatiaľ. Toto je ešte polohovanie montážnej dosky. No, s ukladacím systémom montážnych dosiek, to je tiež náš produkt vlastne. Automaticky zapájací stroj tu nie je, čo je zaujímavé celkom. Asi už nevyšlo miesto, ja by som povedal, že najskôr nevyšlo miesto. No a toto je už všetko vlastne softvér a návrh. Ako je možné skrine naplánovať jednoducho a rýchlo. Takže tak, to bola krátka prechádzka retail stánkom.